Košice. V Košiciach sa odvíjal futbal, po ktorom všetci voláme. Súboj o druhé miesto mal futbalový náboj. V mužstve prvého FC sa už udomácnil Dyňa, ktorý sa stáva ústrednou postavou prvého košického celku. Bol aktívny najmä v streľbe. Futbalové umenie upevňuje sebavedomie aj Trnavčanom. Okrem úvodných 15 minút hrali v Košiciach otvorený futbal. Do útoku sa vysúval aj Čmilanský. V záverečnej fáze bol aktívny aj Soták, mal niekoľko dobrých príležitostí, ale strelecky sa nepresadil. Košičania dali lekciu svojmu súperovi z účelnosti. Potvrdila to aj akcia v 28. minúte, keď Lazorík najprv trafil žrť Fišanovej bránky a hneď v zápätí poslal loptu do trnavskej siete. Ukážka streleckej dravosti. Gólovú akciu začal Dyňa, Lazorík trafil žrť, okamžite sa zorientoval a dal gól. Košičania viedli 1-0 a futbalové divadlo v chladnom sichravom počasí za mierneho dažďa pokračovalo ďalej. Škoda, že na košickú Marakánu prišlo len vyše 1000 divákov. Zahriala aj spolupráca Šimona s Gostičom a Pančíkom. Trnavská obrana stála pevne na svojich nohách. Potom vyskúšal Fišana opäť Lazorík. A prišla 42. minúta. Dyňa prekrásne vymietol pavučinu vo Fišanovej bránke. Bola to paráda. Nasadili ste frontálny útok na kráľa strelcov? Tak, frontálny útok nie na kráľa strelcov, no ale som rád, že sa mi tu v Košiciach začalo dariť strelecky a chcel by som pokračovať ďalej, no a chcel by som sa udržať na čele tých kráľa strelcov. Takéto góly sa určite páčia. Ale Trnava útočila. Bališovú hlavičku brankár Ondruška chytil. Polčas vyhrali Košičania 2-0 a futbalová radosť pokračovala ďalej. Dyňa to skúšal aj hlavou, tento raz mieril nad. Perfektnú loptu do behu dostal Gostič. Posunul si ju ďaleko a nebojácný Fišan všetko vyriešil. Trnavčania sa dočkali až v 60. minúte. Ujlaký vystrelil, brankár Ondruška loptu neudržal, alebo vyrazil zlým smerom na Sotáka a nekrytý Mačák už musel dať gól. Ujlakýho strela na šmykľavom teréne bola nebezpečná. Mokrú loptu Ondruška vyrážal a Mačák oživil nádej Trnavčanov. Dyňa nechcel o tom ani počuť, zamestnával Fišana jedna radosť. Na druhej strane zahučala aj Karhanová hlavička. Potom sa dvakrát ocitol pred košickou bránkou Bališ. V prvom prípade Ondruška dobre vybehol a v ďalšom protiútoku Bališ hľadal Malatinského. Košická obrana prišla v pravú chvíľu. O výsledku rozhodol dobre hrajúci Dyňa. Po Gostičovom slalome zobral loptu a bez váhania ju napálil k pravej žrdi Fišanovej bránky. Ukážka streleckej pohotovosti. Dali ste... Prvý FC Košice vyhral nad Trnavou 3-1 a potvrdil svoje pohárové ambície.